Mne sa to tiež páči, dementujem všetko, čo by ste chceli napísať. Nie je to zlé, ale podľa mňa ešte nikto neprekonal Janka Ľuptáka, teda v komunikáciu. Ľupták, alebo už sa... Ľupták. Ľupták, určite. Veľmi mi chýba v našej politike, lebo on tiež... A máte niečo spoločné. on úžasne, potom mi povie, že čo. On úžasne komunikoval s novinármi. Ja si pamätám na také pamätné jeho vyhlásenie, že ak som to povedal, tak to sedí. A ak som to nepovedal, tak je to tiež pravda. To už nikto neprekoná. Na Ľuptáka mám dobré spomienky. 2 roky som režiroval začiatkom 90. rokov program Milana Markoviča, kde bolo plno hostí. Dvaja, traja boli v každom programe. A jediný Jan Ľupták priniesol aj jedlo, aj piaty. Tak dobrom spomínate. Hovorím, veľmi mi chýba. No.